ten pohľad. Pozrite, detailné zábery. Tak to, jak to keď tu červenou. Nebolo vo Čau, babička! Ahoj! Dopýta do jedna. Už ťa mám. Ty si krásny. Ty si dievča? Že keď ťa natočím, zablokujú, hej? Ja vás musím natáčať, lebo oni budú počítať potom, že koľky boli. Môže brať aj toto, tam čo je načerpaná. To musím, lebo že ste tu boli, vieš.
rovnakom mieste od poslednej koštovky. Mám nový foťák a už je pokazený. To je. Zavoní, postavíš šama do krčmy. Smejí na tvári, to sú smerali a pokračujeme ďalšou skladbičkou. To je vás, to nahnevá. Raz, dva, tri,